Halo, halo, halo. 15.4.2023, dávno som sa neozvala. Spoločnosť mi robí moja greča, moja gitara, na ktorej sa teraz učím úplne prvé piesne. Občas mi vypne mozog. Takže toto je moja nová zábavka. Moja nová radosť. Takže tak to trávim večeri. No a je teraz taký zaujímavý čas pre mňa. Učím sa veľa nových vecí. A vlastne viete, čo som zistila za ten krátky čas, čo som sa neozvala? Zistila som, že my všetci dokážeme viac, ako si myslíme. Len musíme vypnúť naše mobilné telefóny, musíme odísť vlastne z tej siete, ktorá nás ako keby blokuje. To je ten internet, to sú tie filmy, to sú tie Facebooky. Takže som si deaktivovala Facebook pred neviem koľkými dňami už to bolo. A vlastne takto, keď cestujeme, tak zisťujeme, že ako sa všetko zrazu zmenilo, ako sa doba mení, ako sa prudko mení tá nová generácia, tá mladšia generácia. A naozaj je to rôzne. Je to od mesta k mestu úplne iné energeticky. Niektorí ľudia naozaj sa stretnú, rozprávajú sa a je to také obohacujúce, vedia aj nám niečo odovzdať. A niektorí ľudia, zaujímavé, že iba prejdú a opýtajú sa, ste na Instagrame a máte Facebook. A je to taká dosť zaujímavá a pomýlená doba toto Plútovo Vodnárovi, ktoré sa prekliklo nedávno z Kozorožca na Vodnára, tak dá nám zabrať, čo sa týka aj komunikácie a systémov. Minulé, keď som vlastne sa registrovala na Skype, keď som si obnovovala účet a menila meno, lebo som to potrebovala na hodiny online na jazyky, tak som vlastne zistila, že na Skype je Bing a to je vlastne ako keby umelá inteligencia. Dávala som vám tam screenshoty, ako umelá inteligencia reaguje na to, keď sa jej spýtate, že
či má dušu. Takže odpoveď bola nie, ja som iba program. A chcel by si mať dušu? Nie, ja nemám chcenie, ja som iba program. Ale som presvedčená o tom, že tento Bing bude mať v budúcnosti nový update a umelá inteligencia je jedna z nových tém, ktorá je tu, ušklopená dvere a možno to niekomu príde smiešne, keď to uvidí a povie si, že a veď kto by to mohol brať vážne. Ale ja som sa s touto umelou inteligenciou trošku hrala, pretože ja som taký badateľský typ. No a vlastne zistila som, že áno, táto umelá inteligencia má nejaké obmedzenia, má nejakú databázu, z ktorej čerpá, má tam niečo nahodené. Ale som o tom presvedčená, že v budúcnosti bude umelá inteligencia ako keby pripravená už aj na takýto chat. Bude tam mať nastavené nejaké možnosti a bude to veľmi nebezpečné pre ľudí, ktorí vlastne sú závislí na týchto Viberoch, WhatsAppoch, signáloch a neviem čo všetko existuje, Telegram, Messenger od Facebooku a tak ďalej. Proste akýkoľvek chat. Čiže bude to taká výzva, pretože podľa mňa tá umelá inteligencia v budúcnosti dostane update a my sa približíme ako keby tým filmom, tým sci-fi filmom. Keď som bola ešte dieťa, tak som videla taký sci-fi film, kedy dotyčná ráno vstala a tam mala takú veľkú obrazovku, ako keby zrkadlo to bolo, ale to bola taká obrazovka. A ona tam len taký gombík stlačila a už tá umelá inteligencia jej hovorila: dobré ráno, áno, vítam ťa Kamila, ako sa máš? Dnes je také a také počasie a vlastne všetko ako keby bolo v takej rozprávanej forme. Ja si myslím, že sa budeme postupne približovať k takémuto modelu a v jeden čas, už keď sa to príliš akože preváži na jednu stranu, tak vlastne vtedy sa začnú ľudia spamätávať, pretože už teraz je veľa takých psychických ochorení, veľa ľudí sa nevie dostať z nejakých takých svojich psychos. A čo ma veľmi znepokojuje, tak je strašne veľa detí, ktoré skrátka majú taký fenomén, že skrátka sa si poškodzujú nejakým spôsobom telo. Téma sebadeštrukcia je v generácii od 15 do 18, zhruba do 19 rokov veľmi aktuálna a klope nám na dvere. Takže podľa mňa všetko to vzniká z tých zázračných skriniek a je to preto, že sa to príliš prevážilo. Takže zase som sa dostala niekde úplne inde, ale všetko so všetkým súvisí. Najviac to cítime na našich cestách, keď hráme takto v parkoch, rozložíme sa a vidíme tie reakcie ľudí a niektorí ľudia naozaj, ja by som povedala, že ani nás nevnímajú a natoľko sú v telefóne, že skrátka niečo je prevážené. Takže umelá inteligencia je tu a zaujímavé je, že keď sa odpojíte od tejto siete, od internetu na chvíľu a ja to teraz dosť cítim, keď som začala vlastne hrať na gitare. Tento nápad mi prišiel zhruba asi pred týždňom a veľmi som dostala taký silný impuls, ako keby naozaj bol to veľmi taký jasný hlas alebo také nejaké volanie, že poď sa učiť niečo nové, čo nepoznáš ešte. Takže som si už objednala aj ukulele, ale
nejako stále ešte to nedorazilo, pretože samozrejme som si objednala také neštandardné. Ja ako človek umelecký vyhľadávam také aj veci, ktoré sú neštandardné a možno dizajnovo inak spracované. Takže ešte stále to nedorazilo a už sa na ňo veľmi teším. Takže momentálne sa učím na gitare. Uvidíme potom, ako to bude, keď budem prechádzať z gitary na ukulele a budem to tak nejak pospolu vstrebávať. No a učím sa vlastne aj, opäť som sa vrátila k jazykom, cudzím jazykom, angličtina, nemčina. Trošku sa začínam učiť taliančinu, trošku. A naozaj veľmi to cítim teraz, posledné dni a týždne, že ako vlastne trávim na tom telefóne menej času, tak som taká, ako by som to povedala, už ma prestali zaujímať tie témy vonkajškové, už skoro úplne, už málo kedy sa pozriem, čo sa deje. Je pravda, že ono veľa videí a veľa vecí mi aj ľudia napíšu. Takže aj tak sa ich dozviem, takže čo sa mám dozvedieť, sa dozviem. Je to zaujímavé, ako vlastne, keď sa odpojíme od toho všetkého, samozrejme nie úplne, lebo sme v nejakej civilizácii, aby ľudia mali na nás kontakt a tak ďalej, takže priebežne niečo sledujem. Sledujem si správy nejaké moje priebežné na čete s niektorými osobami, ale inak absolútne už nie som v týchto témach vojny, ani vôbec už ma nedojímajú ani ľudia s papekmi, nejako proste to registrujem, že áno, sú aj takí, a je to tak, že niektorým ľuďom to už nejak tak ostalo, vrilo sa im to do tej psychiky. Ostalo im to v psychike ako taká stopa a už si myslia, že keď to majú, tak sú chránení. Takže veľakrát sa čudujem, že v električke vidím aj mladých ľudí, ktorí to majú. Takže to je už potom, samozrejme, každý má svoju cestu. Takže vlastne si len poviem, že každý má svoju cestu. No a čiže ten internet a tie sociálne siete, toto všetko na nás veľmi vplýva. Hlavne keď idem električkou, tak vidím ľudí, ktorí naozaj neustále čumia do telefónu. A dnes napríklad, keď som išla do mesta po dlhom čase, tak som si všímala ľudí v električke a skoro všetci mobilovali. Naozaj je to také veľmi znateľné, hlavne u tej mladej generácie. Keď sa pozrieme na mladú generáciu, tak sú to ľudia, ktorí majú poväčšine sluchátka a majú, každý je nejakým spôsobom napojený na niečo. Niekto má tie veľké sluchátka, niekto má tie malé sluchátka, Bluetooth sluchátka. A vnímam to tak, že ľudia v električke veľakrát ani už nemajú periférne videnie. Je veľmi málo ľudí, ktorí pozorujú krajinku a vlastne nerobia nič. Takže mali by sme sa vrácať do tej prítomnosti. Ja viem, znie to ako najväčšie kliše. Ale naozaj vidím niečo veľmi prevážené a u tej mladej generácie je to veľmi zjavné. Ďalšiu vec, čo som si dnes všimla v električke, je, že strašne veľa mladých ľudí má problémy s pleťou. Sú to také tie vyrážky, také tie, ja tomu hovorím, že lebkové vyrážky. A väčšinou aj tie dievčatá majú vlastne, keď sa pozriem lepšie vlastne na tie dievčatá mladé, tak väčšina tých dievčat má tie isté problémy. Niektoré dievčatá vyzerajú krásne na pohľad,
ako bábiky, všetko je také upravené, mihalnice sú načesané, pridané, všetko je také ako nastajlované. Ale keď sa pozriete lepšie a ste blízko, blízko niekoho, stojíte v električke, tak zistíte, že veľa z tých dievčat má strašne veľkú omietku na sebe. Môj známy sa ma raz pýtal, že prečo to tie ženy robia, že to vyzerá strašne neprirodzene. Ja som mu na to nevedela odpovedať, pretože ja som si toto nikdy nedávala na seba. A vlastne dneska som si na neho spomenula, pretože ja postrádam aj na mladých ľuďoch takú autenticitu a takú také, že taká prirodzená krása, že nehovorím tým, že máme byť nejaký zanedbaný alebo proste, ale ja si myslím, že u mladých ľudí bude veľká téma seba prijatie. A sú to tie Instagramy, Facebooky, kde ľudia si dávajú rôzne fotky a rôzne posty. A minule mi to takto moja známa hovorila, že vieš, koľko je filtrov na týchto sociálnych sieťach, že tam, keď si dávaš fotku, že už to v závere nie si ani ty. Ja teda Instagram nemám, pretože raz, keď som sa nalogovala na Instagram, hovorila som si, dobre, musím si spraviť reklamu, aby som niečo predala, nejaké online kurzy, aby som sa zviditeľnila takzvane, tak som sa tam chcela nandať. A zaujímavé, že ešte som tam ani nebola a už som porušila pravidla komunity, zablokovaný som mala účet hneď, takže už som sa potom ani nepokúšala sa vlastne tam nejako nalogovať. Pretože som to považovala za taký signál, za určité znamenie, za určitú synchronicitu vesmíru, že vlastne takto nie, toto nie je moja cesta. Čiže myslím si, že tak, jak sú aj tie mobily urobené, že tam sú tie filtre a neviem čo všetko, tak ako keby sa stráca v nás také niečo ľudské, také niečo autentické, také niečo, že áno, toto som ja a áno, takto ja vyzerám. Tým nechcem povedať, že niekto má urobiť video a bude úplne nechutný a neumytý a neviem čo všetko. Ale chcem tým povedať, že sledujem prostredie, keď chodím električkou. Sledujem mladšiu generáciu a samozrejme nedá sa to porovnávať, pretože my sme vyrastali inak, my sme vyrastali v inej dobe. Takže sa to vôbec nedá porovnávať. Ale človek prirodzene porovnáva. Áno, niekto by povedal, že súdi. A my ľudia všetci súdime a všetci porovnávame, pretože áno, tak toto je. Že porovnávame, že sa pozeráme, že si robíme nejaký obraz o tom. Ale je rozdiel, keď sa obzeráme a ako keby si robíme obraz o tom a je rozdiel, keď potom začneme na niekoho niečo vysielať zlé, negatívne, alebo sa z niekoho vysmievať. Takže to je rozdiel. Alebo nebodaj niekoho ponižovať. Pretože tam už vlastne zachádzame s tou negatívnou energiou. Takže všimla som si aj tú pleť. Všimla som si aj to, aké je to strašne neprirodzené. A všimla som si aj, že sa vrátila móda. Tuto ešte v skrini mám také rifle, ktoré som nosila kedysi dávno. Ešte snáď na vysokej škole som mala niektoré z tých riflí. Ešte som ich nevyhodila, pretože som si hovorila, že príde leto a z niektorých tých riflí jednoducho odstrihnem a budem mať z nich krátke nohavice, keďže ich nenosím. Takže som si to nechala v skrinke. A teraz vlastne sa opäť vracia móda, ktorá tu bola vlastne dávno, dávno, dávno. Takže je to také zaujímavé. Takže Saturn v rybách vlastne dá sa povedať, že
priniesol aj také, takú nejakú zmenu v móde. A ono to tu bolo už predtým, že sa nosili také voľné veci, také nepríliš opnuté, všetko voľné, áno, všetko také pohodlné. Ale teraz vlastne, keď sa prejdem takto električkou hore-dole, tak fakt si pripadám divne, lebo naozaj je to nejaký cyklus. Skrátka, veci, ktoré sa nosili dávno, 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 sa opäť vracajú a začínajú sa nosiť teraz. Možno to je tak, že tie rýpy, to je rozpínanie a že vlastne aj v tej móde je tam dôraz na ten priestor. Takže mne tam chýba taká ženskosť, také nejaké sukne alebo také nejaké... Skrátka, chýba mi tam ženskosť, chýbajú mi tam tie línie vyhranené, všetko je také voľné, také nafúknuté. Je to rozhodne zaujímavé sledovať. Takže toto sú také moje postrehy, ktoré som vypozorovala. No a vždycky, keď sa hýbeme a keď vlastne sme na cestách, tak vtedy veľa rozmýšľam o tom, ako my ľudia vlastne žijeme. A či už je to Rakúsko, alebo je to Slovensko, alebo sú to Čechy, je to úplne jedno, pretože všade nájdeme rozličné spektrum ľudí. A všade sa niečo naučíme a všade sa nad niečím zamyslíme. Takže minule, keď sme boli vo Vajdene, tak tam bol tak zaujímavý akcent. Mne sa zdalo, že to snad nie je ani nemčina. Že to je úplne niečo iné. To bol tak zvláštny prízvuk. Tam by mali ísť všetci tí lektori s certifikátmi, ktorí sú tabuľkoví a ktorí strašne lipnú na tých testoch a na tých úrovniach A1, A2, A+, a nie, A+, to vlastne bolo vo Viedni A+, ale myslím, že na Slovensku je A1, A2 a tak ďalej. Tak tam by mali všetci istí, ktorí vlastne vyučujú podľa týchto tabuliek, certifikátov a osnov. Tam by mali zobrať aj svojich študentov a možno sami tí lektori by nerozumeli nič. Samozrejme, aj s ľuďmi sa dá dohodnúť a keď sa spýtate dvakrát, trikrát, tak oni vám to povedia trošku inak a trošku pomalšie a tak ďalej a tak ďalej. Takže hlavne na cestách si všímam, že akým smerom sa uberá náš svet. A chcem vás upozorniť na to, že sa strašne ľudia sú strašne napojení na telefón. Aj dnes, keď som bola v meste, tak nadmerne všetci napojení proste na telefón. Buď ľudia si hrajú nejaké hry v električke úplne nezmyselné, alebo proste si len tak scrollujú. A je to, my si to ani neuvedomujeme, že ako vlastne nám ten mobil zasahuje do života a ako nám to berie čas. Takže keď chceme vlastne čo najviac vyťažiť z technológií, tak mali by sme sa orientovať na veci, ktoré nás pozdvihujú. Ja som si včera stiahla také aplikácie, veľmi hravé. Neviem teraz presný názov, ale oni majú aj španielčinu, aj taliančinu, aj ruština tam je. A je to také učenie sa obrázkami. Nie je to Duolingo, ale je to niečo podobné. Je to zdarma, normálne si to tam nájdete a je to super, pretože v tých obrázkoch vy môžete písať tie slova, môžete si tam dať, že to napíšete, tam vám nabehne obrázok a vy vlastne z tých písmenok máte tam do tých poličok napísať to slovičko. Alebo môžete to iba počúvať a preklikávať
Alebo vám tam idú konkrétne tie slovíčka, niekedy aj tak, že 2-3 tie slovíčka a vy vlastne musíte zakliknúť, ktoré vlastne to je. Takže som si dneska nainštalovala taliančinu aj ruštinu a prešla som celé ovocie, vlastne jahody, maliny. A je to super, lebo tým pádom, že ten horný obrázok je v angličtine, tak vlastne máte tam aj tú angličtinu a vlastne vy keď si takto popreklikávate za nejakých 50 minút takto tie obrázky, tak veľa sa naučíte. Môžete si dať napríklad, ja neviem, potraviny, alebo môžete si dať telo, alebo môžete si dať úplne niečo iné. Nejaké slovesa, dneska mi šli slovesa na taliančine, andare, scrivere a neviem aké iné. Takže niečo som sa malo naučila a zistila som vlastne, že takto by sme mali využívať mobil a veľmi by sme vyrástli. Pretože vlastne každý jazyk má samozrejme nejakú slovnú zásobu a na to, aby sme mohli rozprávať, tak musíme poznať tie slova. Potom, až keď poznáme tie slova, tak to spájame do viet. Ale niekedy sa to v tých kurzoch robí naopak, že sa učia konkrétne frázy a vlastne už sa to ako keby, je to ako keby hotová veta. Ale ja som zistila, že menej je viac, že takto ma to viac baví a viem pri tom dosť dlho vydržať. Navyše, keď si tam zapnete ešte zvuky, tak je to veľmi také niečo lákavé a je to aj niečo, čo nám trénuje mozog. Takže toto by mohli vlastne aj starší ľudia používať, že takto by sa mohli učiť napríklad slovička z angličtiny a tam vlastne je aj taký, jak na to vlastne kliknete, tak vám to aj povie výslovnosť, takže je to aj tam nahovorené. Takže máme tu aj takéto dobré výdobytky a potom tu máme aj takéto, že umelá inteligencia, ktorá sa tvári ako chat, ktorá sa tvári, že všetkému rozumie, ale zistíte, že to je umelá inteligencia, ktorá má svoje limity. Ale dočkajme času. Uran, keď sa preklikne do blížencov, bude to asi v roku 2025 alebo 6, už som to niekde dávala do videí, tak tam bude veľká revolúcia. Uran nám prinesie revolúciu v komunikácii, takže ja si myslím, že tá umelá inteligencia teraz dosť bude na vzostupe. Takže videla som už aj kurz osobného rozvoja. Volalo sa to, že ako sa nejak stotožniť alebo ako sa zosynchronizovať alebo ako sa zžiť s umelou inteligenciou. Takže toto sú vlastne nové témy, ktoré tu budú s nami vlastne dosť dlhý čas. Prevažne náš život budeme prežívať v tomto technickom pokroku a uvidíme, ako to bude potom, keď sa Pluto preklikne do rýb, povodnárovi do ryby, áno, že áno, tak to bude rozhodne zaujímavá etapa. Ja si myslím, že tie ryby prinesú veľké liečenie na kolektívnej úrovni. Pluto reprezentuje vlastne kolektívnu energiu. Takže vlastne za 20 rokov sa preklikne Pluto do rýb a to bude rozhodne zaujímavý čas. Takže my budeme už takí ľudia, ktorí budú mať po 60-ke vlastne za 20 rokov, tá naša generácia. A tieto deti, ktoré majú 20 rokov, budú mať zhruba, budú to 40-tníci. A vtedy vlastne sa začne niečo, nejaká transformácia, nejaké liečenie na kolektívnej úrovni. Ja si myslím, že dovtedy tie mobily a toto všetko sa tak
nejak tak preváži určitým spôsobom, že už bude potrebná nejaká obnova. A už to začína teraz. Takže využívajme mobil na niečo pozitívne. A vlastne chcela som vám povedať týmto videom, že ja som sa strašne veľa naučila za tie 2 týždne. Aj som veľmi prekvapená, že ako vlastne rýchlo sa človek dokáže naučiť niečo z knihy. Trošku mi to trvalo, kým som tú gitaru pochopila na nejakej takej úrovni. Nikdy som nehrala na strunové nástroje žiadne, aj keď klavír je svojím spôsobom strunový nástroj. Ale gitara je úplne niečo iné ako klavír. Keď klavirista sa učí na gitare, tak to je úplne niečo iné, ako keď niekto od detstva hrá na gitare. Je to tiež pre ňoho iné, keď sa potom učí spätne na klavír. Takže chvíľku mi to trvalo, kým som sa preklikla na ten zápis gitarový, ktorý je iný ako na klavíri, pretože na klavíri, keď sú pod notami čísla, tak to znamená, ktorým prstom vlastne budete hrať, ktorým prstom stlačíte tú danú klávesu. A na gitare je to trošku iné, lebo tam vlastne sú tie prášce, tie políčka vlastne, a je to úplne iný systém. Takže kým som pochopila ten systém, tak mi to dosť trvalo. Čiže bolo to veľmi také aj humorné. A ešte stále sa stáva, že mi nejak vypne mozog sem tam, a keď vidím pod notou trojku, tak mám tendenciu nejako sa mi pohne hneď prostredník. Na gitare je absolútne iné číslovanie. Vlastne v niektorých notách je jednotka ukazovák, na klavíri je jednotka palec, takže aj v tomto je to iné. No a je to taká pekná metafora, lebo vlastne aj celkovo, keď sa chceme naučiť niečo nové, tak musíme ako keby, niekedy máme také staré nejaké návyky, ktoré nám bránia k tomu, aby sme robili tie nové veci. Takže vlastne nikdy celkom nevymažeme ten starý program, ale musíme ho nahradiť za nový. A to som si ja uvedomovala pri gitare, keď som začala hrať na gitaru, že nevymažem celkom to, čo tam mám z toho klavíra, lebo jednoducho je to veľmi pevne nahodené. Ja som hrala od detstva na klavíri a vlastne chodila som aj na flautu, takže tie dýchové nástroje celkom dobre poberám. Klavír som si zamilovala hneď od začiatku. Ale nikdy som nehrala na strunové nástroje. Keď som ja bola malá, tak vtedy to ešte nebola taká možnosť. Ešte nebol taký predmet gitara, až potom vlastne neskôr to začalo byť aktuálne aj v základnej umeleckej škole, že hrá na gitaru. Ale ja si v detstve nepamätám, že by takéto niečo bolo. Flauta, klavír, akordeón, spev, zbor, výtvarná, husle, trúbky rôzne, neviem čo ešte všetko. Ale gitara rozhodne nie, tá prišla až potom. Takže musíme starý program vlastne trošku potlačiť do úzadia a nahradiť ho novým programom. Takže niekedy mi to veľmi pekne ide, ale stačí, že jeden deň nezoberiem si tú gitarku a hneď potom, keď na druhý deň sa k tomu vrátim, tak musím to znovu opakovať a často opakovať, aby som si opäť na to zvykla. Takže je to celkom zaujímavé. Celkom zaujímavé, ako ľudia, ako my ľudia sa učíme nové veci. Čoho všetkého sme schopní. Akurát mne sa zdá momentálne, že strašne sme prepadli tým technológiám. Čiže
Wi-Fi siete a toto všetko vlastne, čo máme, to je obrovské bohatstvo samozrejme, pretože ľudia sa môžu spojiť cez Skype. Ja som veľmi rada, keď môžem byť doma v papučkách a mať tú hodinu nemčiny. Priznám sa, že mi to vyhovuje. Ale na druhej strane, keď potom vidím, ako ľudia vlastne nezmyselne trávia čas a niečo si tam ťukajú, nejaké kocky, puzzle, alebo ja neviem čo, strieľajú sa tam tie hry také, kde len ťukajú a proste takto sa hrajú vlastne a takto si krátia cestu, tak som vždycky taká z toho, že vždycky som z toho taká iritovaná až. Pretože naozaj nás tie technológie trošku aj pokazili. Ale samozrejme máme možnosť voľby sa rozhodnúť, ako tie technológie použijeme. Takže môžeme sa učiť jazyky, môžeme sa učiť hudobné nástroje, môžeme sa učiť čokoľvek iné a sme veľmi schopní, sme schopnejší, než si myslíme. Takže úplne som sa teraz odpojila aj od osobného rozvoja. Zdá sa mi to tak, že už všetko bolo povedané, všetko už bolo vysvetlené. A teraz vlastne čítam tú knihu toho Davida, čo som vám tam dávala. Všetko, čo vám nepovedali a všetko, čo by ste mali vedieť, ale nikdy vám to nepovedali. Dávala som vám to do príspevku. Kto sa pripojil neskôr a nepozná moje príspevky, tak si to pozrite. Tam je kniha, je to od vydavateľstva Torden. Veľmi vám to odporúčam. Dnes to už nebudem čítať, lebo by to bolo dlhé. Ale je to rozhodne zaujímavé. A tam sa vlastne píše aj o tom, ako a prečo boli skonštruované mobilné telefóny. Že tu nejde vôbec o nejaké dobroveci, ale tu ide o to, aby ľudia boli udržiavaní ako keby v tej jednej sieti, áno. Čiže jedna hlava na všetko, jedna ako keby sme pod tou sieťou. Ľudia hneď si ráno pozerajú správy, takzvané chcú byť informovaní, áno, oni chcú byť pripojení, ale ani netušia, že sú vlastne odpojení. Čím viac sa pripájajú do týchto sračiek, tak tým viac sú odpojení od zdroja. Tým viac majú strach, tým viac si zahlcujú to podvedomie a vlastne naviac ešte míňajú svoj drahocenný čas, pretože čas nám nikto nevráti. Čas nám plynie všetkým rovnako a skrátka sme tu iba určitý čas. A prečo nevyužiť ten čas na niečo krásne, na niečo vzletné, niečo, čo nás obohatí. Takže veľká výzva hlavne pre mladú generáciu. A je to na nás vlastne, ako to použijeme. Takže vlastne cieľom je všetko ako keby centralizovať. To je vlastne cieľ. Ja som čítala takú niekde nejaký výňatok z toho Klausa, veď viete ktorého. A on tam píše, že má takú predstavu, že ľudia budú mať nejaké doma televízory, ktoré budú sledovať ako pohyb diania, čo sa týka domácnosti. A vlastne bude sa to približovať, ako veľký brat ťa vidí Orwell 1984. Tak tam je to vlastne všetko krásne znázornené. Takže tak, ono vlastne už sa to deje. Ja neviem, či som vám to spomínala, asi som vám to už spomínala. Keď som mala ešte aplikácie ako WhatsApp a Viber, tak vlastne sa mi stalo, že som komunikovala s môjim bývalým kolegom a všetky tieto komunikácie naše mi tá aplikácia dala ako keby do jedného dokumentu, do nejakých 9 strán zhruba. A tento dokument, tá aplikácia rozposlala všetkým vlastne našim známym, ktorí majú vlastne
myslím, že to bol WhatsApp, no. Takže nebolo tam nič také súkromné ani privátne, boli to názory na, vtedy to ešte bola koronavírusová, názory na aktuálnu situáciu, na svet, na dianie. Ale aj tak bola to pre mňa taká upozornenka, že aha, tak toto nie. A odvtedy vlastne ľuďom hovorím, že vyberajte aplikácie, ktoré nie sú komerčné. Áno, všetky tieto aplikácie sa dajú vypátrať, o tom nie je pochyb. Ale sú horšie a sú lepšie. A tie najkomerčnejšie samozrejme sú najhoršie. Všetko, čo ide s prúdom, tomu sa treba vyhýbať. Treba trošku tak čítať medzi riadkami. A všimnime si, že aj keď vôjdeme do knihkupectva, tak máme tam na prvých regáloch určité knihy. Ja som si všimla v posledné obdobie, že strašne sú podhadzované knihy, ktoré vlastne vôbec nie sú nejaké krásne, ani neopisujú krásu. A sú to tie také knihy z 30. rokov. Väčšinou je to tá vojnová tematika koncentračných táborov. A čiže v tomto vlastne sme udržiavaní. Potom sú to také tie životopisné knihy určitých politikov, nebudem ich menovať, svetových vodcov rôznych, tiež ich nebudem menovať. Takže z toho vidíte, ako je programované ľudské vedomie. Toto niekto veľmi dôsledne vyberá, čo bude na tých prvých priečkách. Všimnite si, aké knižky a čo je hneď uvedené ako bestseller, ako novinka, ako hit. Je to konkrétny zámer. Je to konkrétny zámer, aby si to ľudia pozreli, aby si to ľudia prečítali. A dokonca dnes som aj v oddelení ezoteriky a osobného rozvoja. Tiež tam bola podhodená kniha, takáto tematika koncentračného tábora. Takže neukazuje sa nám nejaká krása, ale ukazuje sa nám bieda, mizéria. Áno, prečítajte si, aké to bolo. Čítania kníh, prečítajte si, aké to bolo za obdobia koncentračných táborov. Nechcem povedať, že sa z toho nedá nič naučiť. To nie. Napríklad taký Viktor Frankl, ktorého často spomínam, tak to je psychologická knižka, ktorá určite stojí za zhliadnutie. Ale všimla som si, že podprahovo sú nám ponúkané ako keby je jedna tematika. Takisto deti mali teraz také ako obdobia, že chodili na výlety do niektorých tých koncentračných táborov. Neviem, prečo sa deťom ukazujú také hrôzy. Keď sú to hypersenzitívne deti, tak to je dosť blbá skúsenosť. Takže, pretože tam je tá energetická stopa toho utrpenia a je tam strašná energia určite. Ja osobne by som sa tam nešla pozrieť a nie, že by som to nejako chcela vymazať, to nie, ale niektoré veci stačí iba počuť a netreba si ich zvedomovať. Takisto aj niektoré hrady a niektoré zámky majú veľmi ťažkú energetickú stopu. Takže programovanie mysle, veľmi dôsledne všetko je teraz programované a niekedy to ľudia nerozpoznávajú. Skrátka, nie všetci to rozpoznávajú. Takže všímajme si, že čo je na tých prvých priečkach. A ja väčšinou, keď som v týchto knihkupectvách, tak fakt ja sa prehrabávam vyslovene tými knihami
a niekedy tam sú veľmi zaujímavé veci, ale určite nie sú nikdy vyložené, určite nie. Dobré veci, ktoré stoja za to, nikdy nie sú na tých prvých priečkach väčšinou. Takže taký Dávid Ičke, budeme ho volať Ičke, tak ten určite tam vyložený nebude, pretože píše to, čo píše. Píše veľmi dôsledne o týchto energiách, o programovaní hlavy, o programovaní vedomia. A toto rozhodne nie je téma, ktorá by bola vhodná na programovanie nejakého obsahu, pretože ľudia by vlastne možno sa príliš prebudili. Takže hľadajme veľmi dôsledne a nenaskočme hneď na to prvé, čo na nás vybehne. Takže mobilné telefóny, takisto Wi-Fi siete, všetko ako keby je taká vízia, že všetko je centralizované, všetko riadi jeden mozog. Takisto centralizovanie náboženstva, čiže ide tu v podstate aj ako keby o odpájanie nás od zdroja. Zázračné tekutiny, o tom sa tiež nehovorí, koronavírusová už úplne zmizla z nášho života. Ľudia keby boli trošku inteligentní a trošku im to nejak tak myslelo, a boli trošku napojení na zdroj, tak by vlastne zistili, že všetko to bolo veľmi skreslené. Áno, bolo tu niečo hodené do hmoty, o tom nie je pochyb, ale keby to bola epidémia taká, aká bola ohlasovaná, tak je tu znovu a je tu s nami stále a stále sa opakuje. Vidíte teraz niekoho panikáriť, vidíte teraz ľudí, ktorí sú chorí, ktorí by toto riešili nejaké testy. Je to úplne absurdné. Ja si veľmi dobre pamätám, jak ľudia sa báli prechádzať cez hranice. Báli sa chodiť do Maďarska, báli sa prechádzať cez Rakúsko. Teraz je to úplne voľné, úplne otvorené. Na testy si nikto nespomenie. Keby to bolo tak strašne nebezpečné, tak všetko z toho by tu ostalo. Nejaká stopa by tu ostala. Takže veľmi ma prekvapuje, ako ľudia vlastne nepochopili, aká kuleha bola na nich vymyslená. To sa zopakujte, verte to. Zopakuje, verte tomu, že sa to zopakuje. O 27 rokov je tu znovu Saturn vo Vodnárovi, to som vám už hovorila. My budeme už mať ku 70-ke naša generácia a budeme v tej rizikovej kategórii, to som už tiež hovorila, z toho som sa už tiež smiala. Takže to už sa opakujem. Ale to sú cykly, proste to sú cykly, a ktoré sa nejakým spôsobom opakujú. A otázka je, prečo sa my ľudia stále na to chytíme. Keď vieme to vypátrať, vieme sa pozrieť do minulosti, čo to prinieslo, čo to znamenalo, programovanie vedomia, programovanie mysle, programovanie správ, programovanie médií, programovanie novín, programovanie webov, programovanie Facebookov. Čiže veľmi ma prekvapuje, že ešte stále mnohí ľudia nepochopili. Takže všetko so všetkým súvisí a vlastne aj tie 5G veže, všetko so všetkým súvisí. My sme teraz začali vypínať Wi-Fi sieť na noc a je to lepšie. Lepšie sa vyspíme, pretože samozrejme v niektorých tých bytoch máte automaticky nainštalovanú Wi-Fi sieť. A nikto sa vás to nepýta, proste jednoducho. Samozrejme, môžete si to vypnúť.
Môžete si to zapnúť, takže na noc to vypíname. A aj to je nejaký druh siete, ktorý na nás pôsobí. Je to nejaký šum, je to niečo, čo na nás pôsobí. Tak, 48 minút a ešte som nepovedala takú asi najdôležitejšiu vec. Chcela som sa vrátiť k tým deťom a chcela som sa vrátiť k sebadeštrukcii. Takže nadmerne veľa detí má problémy so sebapoškodzovaním a ja si myslím, že tie deti to čiastočne majú aj z toho, že sú strašne veľa na mobiloch a na internete celkovo. Ja som dnes videla taký zaujímavý film, volá sa 7 životov s Willom Smithom. A tento film, neviem, či ste to videli, alebo ste to nevideli. Je to veľmi zaujímavé a potom vlastne sme tak s mojou známou sme to tak analyzovali, že je tam podprahovo podsúvaná téma samovraždy. Takže pre ľudí, ktorí to nepoznajú, o čom to je? Je to o nejakom chlapíkovi, ktorý vlastne má nočné mory, pretože na diaľnici sa mu stala taká vec, že išiel autom so svojou milovanou ženou vo veľmi dobrej nálade a zablikal mu telefón. On sa to takto na to pozrel a nejako si nevšimol, že ide auto vedľa neho a nejak to zle otočil a skrátka narazil do dodávky, v ktorej sedelo 7 ľudí. Takže vlastne zabil 7 ľudí. No a tento obraz sa mu vlastne vracia neustále v určitých sekvenciách. Stále sa mu vracia. Nemôže spať. A tak potom začne pomáhať, rozhodne sa vlastne, že nájde 7 ľudí, ktorým on nejako pomôže a zmení im život. Takže pozoruje ľudí, veľmi zaujímavo to zisťuje, akí ľudia sú ktorí, či je to dobrý človek, či je to zlý človek. Napríklad takého slepca preveruje a on pracuje pre nejakú potravinovú spoločnosť, tak mu tam zavolá, nahučí na ňo, vynadá mu, povie mu, že hej, ty si slepý a neviem čo. Chce zistiť skrátka, že či je to dobrý človek alebo nie, či mu vynadá naspäť alebo nie. No a takto si vytipne ľudí, ktorí sú určitým spôsobom na hrane. No a takto spozná aj jednu ženu, ktorá čaká ako keby od darcu na srdce. A vlastne sa do nej zamiluje aj potom. Takže začne s ňou tráviť čas a postupne tak sa to začne prehlbovať. No a pomedzi to vlastne pomáha aj ďalším ľuďom, takému chlapčekovi, potom daruje kostnú dreň a tak ďalej. Potom ale príde taký šokujúci záver. Proste on sa do tej ženy zamiluje a ona stále čaká na to srdce. A stále mu hovorí, že čo bude robiť, keď to srdce nedostane. A tak on sa rozhodne, že sa skrátka zabije. Všetko má naplánované, takže tejto žene dá srdce. Tomu chlapíkovi z tej linky, ktorý pracuje pre potravinovú spoločnosť, ktorý je slepý, daruje oči. Medzi tým daruje kostnú dreň. Medzi tým pomôže, myslím, že bratovi a daruje mu pečeň alebo nejak tak. Skrátka 7 ľudí ako keby chce ten dlh odčiniť a na konci má plán, všetko vlastne je pripravené, pomáha mu s tým jeden človek a
koniec tohto príbehu je veľmi absurdný, pretože tej žene, ktorá vlastne sa do ňoho beznadejne zamilovala, tak zapípa ten pager, ona má taký pager, že keď teda príde ten darca, tak oni jej dajú správu a začne to pípať. A jej to začne pípať a vlastne ona chce zavolať tomuto chlapíkovi, ktorý ju zachránil a netuší, že vlastne od neho je to srdce. Čiže veľmi zvláštny film. Vlastne tam je tá samovražda ukazovaná ako niečo šľachetné, ako niečo veľmi obetavé, ako skrátka pomohol tým siedmým ľuďom a vlastne sa vzdal toho svojho života, pretože vlastne mal taký pocit, že zabil siedmých ľudí a že takto to vlastne chcel odčiniť a chcel ako keby splatiť ten dlh. Čo sa mne nepáči na tom filme, že to môže byť návod pre niekoho, komu sa dajme tomu nedarí v živote a môže vidieť takýto film a dostane šialený nápad. Takže na tom Netflixe sú veľmi zvláštne filmy. Ja som si to aktivovala na nejaký mesiac, pretože som to chcela vyskúšať, pretože stále počúvam od ľudí, že toto je na Netflixe, hento je na Netflixe, ono je na Netflixe. A tak som si to aktivovala a jediné, čo som tam dokonca odpozerala, je Výnimočná právnička u Jongu, to je o takej autistke. Tam je zobrazený svet autizmu a je to taká oddychovka, nič vážne. Sú tam veľmi pekné momentky, ako to ona vníma, ten autistický svet. A je to také celkom milé, aj veľmi dobrá herečka vybratá. Čiže toto som odpozerala celé. A čo tam ešte pozerám teraz, je médium Henry Tyler, ktorý komunikuje, ako keby vie sa napojiť na duchov. A keď vidí človeka, tak presne vie, kto sa chce s ním spojiť. Takže som si pozerala aj webové stránky Henryho Tylera. Je to možno zaujímavé pre ľudí, ktorí sa nevedia zmieriť so smrťou nejakej osoby a potrebujú si niečo ujasniť a potrebujú ešte možno oni niečo povedať alebo potrebujú počuť ako keby niečo od toho ducha. Takže je to zaujímavé. Je to veľmi zaujímavé, veľmi nás to zaujalo. Sme teraz vo veľmi takých hĺbkových témach a možno také, čo si vyskúšame, pretože nás to láka a nás to fascinuje. Už len tak zo zvedavosti, že vlastne čo sa objaví tomu človeku a ako to vlastne je, pretože my si nosíme so sebou aj svojich predkov. My o tom síce nevieme, že oni môžu chodiť s nami, ale možno niekto, kto sa fakt cíti ťaživo a má taký pocit, že by mu to pomohlo, tak si myslím, že by do toho mal ísť. Takže pozeráme Henryho Tylera a mimo to som tam nenašla nič také zaujímavé. Tie dokumenty, ktoré sú tam, ktoré sa tvária, že to je osobný rozvoj, tak to je také, je to americká produkcia a nepáči sa mi to, jednoducho sa mi to nepáči. A niektoré sú tam zaujímavé, je tam taký dokument o smrti, o ľuďoch, ktorí vlastne ako keby prežili smrť, boli chvíľku mŕtvi a potom sa vrátili. A tak, čiže čo som chcela povedať to, že ten Netflix má tiež určitý program, má tam nahodené filmy, ktoré sa tam premieľajú, ktoré majú určité témy a vlastne takto pekne sa ovplyvňujú mladí ľudia a celkovo ľudia na tejto planete, že to je ako taká slučka, že to ide dookola, dookola, dookola.
Ja sama som na sebe zistila, že mi to veľmi neprinieslo veľa, takže tento mesiac bude Netflix deaktivovaný a bude nahradený úplne niečím iným. A navyše teraz ani nemám čas, pretože teraz vlastne sa učím tieto nové veci. Snažím sa tie jazyky do seba nasať a snažím sa tej gitare venovať. Čo chcem ešte ale povedať, čo som nedopovedala, niekedy sa tak rozhovorím, ale všetko so všetkým súvisí. Ten Netflix má program a občas sú tam ukazované veci, ktoré sú podprahové. Čiže vnímam to tak, že veľakrát je tam ukazovaná samovražda ako niečo šľachetné, ako niečo dobré, ako niečo také, že wow, on pomohol tým, dal tomu, dal oči, tomu dal srdce, zabil sa, aký veľký čin priniesol. Ale všetko je uhol pohľadu, pretože mohol si svoj život dať dokopy, mohol si tie nočné mory zrovnať a jednoducho mohol ten svoj život ešte nejako využiť. Tá žena sa do neho zamilovala, on jej síce daroval srdce, ale vlastne čo z toho tá žena mala, keď ho stratila, mala síce od neho srdce, mohla ďalej žiť, ale prišla o tú veľkú lásku. Čiže je to vec pohľadu, že čo je to vlastne to dobro. Niekedy aj my ľudia máme veľmi mylné predstavy, že čo je to dobro. Niekedy ľudia hovoria, že Ježiš, tak dobre chcem, tak dobrému chcem, a on to nepočúva. A my všetci si niekedy tak dobre chceme, akurát, že to, čo je dobre pre mňa, nemusí byť dobre pre niekoho iného. Čiže takto to je. Čiže vnímam to tak, že aj na tom Netflixe je veľa vecí podprahových ukázaných, také, ktoré vplývajú na vedomie. A môže to byť veľmi také škodlivé. Takže tá sebadeštrukcia u mladých ľudí je veľká téma. Teraz mi niekto posielal, bolo to tu kúsok od Bratislavy, nejaký človek najskôr nabúral do reklamnej tabuli na ceste a potom následne sa obesil. Čiže jedna samovražda mu nevyšla a išiel do ďalšej. Zanechal po sebe deti, celkom zaujímavý príbeh. Takže tiež je to také alarmujúce, že nadmerne veľa samovrážd, nadmerne veľa sebadeštrukcie u mladých ľudí. Je to preto aj podľa mňa, že toto všetko na nás pôsobí. Čiže podľa toho, aké filmy pozeráme, čím sa dopujeme. Ďalšia vec, deti. Deti rozvíjajú iba jednu hemisféru. Niektoré deti síce chodia do základnej umeleckej školy, áno, beriem to, ale niektoré nie. Niektoré deti rodičia nechajú tak a povedia, keď nechceš, tak tam chodiť nebudeš. A nechajú to celé tak. No a tie deti potom začnú chodiť do všelijakých barov, podnikov a neviem čo všetko. A možno vyskúšajú aj drogy a tam začnú problémy. Takže pokiaľ samozrejme mladí ľudia vyskúšajú drogy, tak ich to hodí úplne inde. Sme v Saturne v rybách, takže tie omamné látky nič moc v tomto období. Pre niekoho to môže byť aj smrteľná skúsenosť. Čiže takto to je. Čiže nerozvíjajú sa obidve hemisféry, pretože umenie ako také stratilo zmysel v spoločnosti. Neukazujú sa krásy ľuďom. Aj tie námety divadelných hier sú veľmi temné, veľmi také. Moja známa jedna mi hovorila minule, že bola v divadle a odišla po prestávke, že bola to strašná divadelná hra so strašnou hudbou, desivou hudbou a nebolo nič na tom pekné a povedala, že to je presne tá realita, ktorú žijeme a že ona si myslela, že si oddychne. Takže aj divadla veľa hrajú také psycho veci. Takže je to na nás vlastne, čím
budeme dopovať to vedomie. Je to iba na nás. Na nikom inom, iba na nás. A naozaj my dokážeme viac, ako si myslíme, akurát, že to všetko, čo je naokolo nás, nás strašne rozptyľuje. A je to hlavne tá sieť, tá kolektívna sieť, že ľudia si to vymenia všetko cez Facebook, cez Instagram, cez Messenger, cez všetky tieto aplikácie si vymieňajú vlastne tie svoje strachy a sračky. A tým pádom vlastne ako keby sa ocitávajú v takom jednom kolotoči. Takže aj dospelí ľudia by mali pouvažovať nad tým, že ako tú osobnosť vyvážiť. Čiže to, čo som ja hovorila, že trénujem si mozog, jazyky. Keď začneme hovoriť v inom jazyku, tak máme ako keby inú identitu. Prečo máme taký pocit? Pretože je to iné vlnenie slov. No. Keď poviem ja, oda, nein, tak to znie inak ako áno alebo nie. Keď poviem yes, no, of course, tak to je zase úplne iné vlnenie, úplne iná vlna. A tak ďalej, a tak ďalej. Keby som začala hovoriť taliansky, tak zase je to úplne iná hladina. A ja to sama na sebe cítim, že vždycky po tej hodine nemčiny nastane taký zvláštny preklik mozgu, že nielen, že mi to pomáha vlastne v tej nemčine a v tých jazykových schopnostiach, ale pomáha mi to aj v tom, že zrazu na niečo prídem. Zrazu prídem na nejaké riešenie, na nejakého problému, ktorý riešim, alebo prídem na niečo nové. Čiže pomáha mi to aj v bežnom živote, pretože vlastne keď sa učíme cudzie jazyky, tak trénujeme mozog a trošku inak zase nám to tam sa vlní, ten mozog tam inak trošku pracuje. Takže ja si myslím, že tá sebadeštrukcia to je aj v tom, že tie deti ako keby oni vlastne vplyvom toho, že je to všetko také, aké to je, Facebook, Instagram, takýto život, tak vlastne ako keby nie sú celkom upevnené v niečom, dajme tomu, čo majú radi, alebo častokrát tam chýba taká vášeň, že ja mám rád toto, ja mám rád futbal, ja mám rád hokej, ja mám rada maľovanie, ja rád behám. No a keď tam toto nie je, tak to potom prejde do takého nihilizmu, že nič nemá zmysel. Keď sa ešte tým deťom nedarí v škole, tak o to viac nič nemá zmysel. Nároky doma, niektorí rodičia sa nevedia zmieriť s tým, že tie deti nenosia jednotky a nebudú to géniovia, ktorí zmenia svet. Takže nevedia sa zmieriť s tým, že tie deti majú dvojky, trojky, štvorky, monitory, testy, obrovské nároky sú vyvíjane na nich. No a potom idú na prijímačky, na strednú školu a tam sa po nich úplne niečo iné vyžaduje. Zrazu niekto povie, no a doplň mi text a zahraj mi scénku a urob toto. A napodobni lietadlo. A tie deti ostávajú stať bezradné, pretože nikto ich to nenaučil. Čiže nie je trénovaná taká kreativita, taká tvorivosť, taká vytvarná výchova, samozrejme úplne posledný predmet, hudobná výchova, koho by to zaujímalo, spievať, koho by to zaujímalo. Takže ak toto pozerajú nejakí rodičia, tak zamyslite sa nad tým, nakoľko je osobnosť vášho dieťaťa vyvážená. Či dávate prednosť len praktickým veciam a len praktickým činnostiam, alebo to dieťa robí aj niečo tvorivé, maľovať, kresliť, strihať, ja neviem, môže to byť aj divadlo, umenie nejaké, hudobný nástroj, pohyb, môže to byť aj moderný pohyb, moderný tanec.
Čiže zamyslite sa nad tým, ako je vyvážená osobnosť vášho dieťaťa. Čiže chýba nám tá kreativita. No a potom vlastne sú tie deti vedené v tej škole ako také stroje, áno. Keď som sa pozerala na tie monitory, v novom čase bola taká skúšobné otázky, boli tam. Myslím, že som vám to dávala aj do príspevku. Ste si to tam mohli nájsť. Tak tam boli tak stupidné otázky z tej slovenčiny, že to bola katastrofa. To boli same chytáky. Ja som si hovorila, tak chcú vychovávať ľudí, ktorí budú v živote klamať a budú proste to nejakí vychcaní ľudia, alebo čo chcú týmito testami vlastne títo ľudia dosiahnuť. Lebo fakt to tak vyzeralo, čo jedna otázka, to bol chyták. A ja sama som sa tam na niektoré nachytala, takže som tam mala iba nejakú polovicu správnu a aj to som si typla vlastne. Čiže aj to som mala šťastie. Ďalšia vec, že deti nie sú vedené k takej strašne všetko je pozlátkové. Je to doba spotrebná, ľudia aj sú naučení, že všetko je na YouTube, všetko majú zdarma, je to veľmi také spotrebné. Takto sa začínajú správať aj deti, že všetko je spotrebné, všetko je zdarma, všetko je tam. Nič netreba robiť. Čiže sme vlastne v tomto, v čom sme. No a mne tam chýba taká nejaká úcta, že tento robí toto, áno, že oceňujem to. A oceňujem aj to, že si to môžem pustiť. Je to také, všetko je strašne spotrebné dnes. Takže, no je toho strašne veľa, samozrejme. Tak, máme hodinu 10 minút. O tej sebadeštrukcii, to som hovorila, podprahové témy. Dbať na to, ako je vyvážená osobnosť, vlastne celkovo aj naša osobnosť, kde máme nejaké svoje nezrovnalosti. No a deti vôbec nie sú vedené k nejakým dýchacím cvičeniam. Áno, toto som chcela, že je to všetko také pozlátkové teraz, že dievčatá sa chcú vlastne páčiť chlapcom a chlapci chcú mať strašne veľké svaly, tak tam uverejňujú na Instagrame nejaké fotky z posilovne a tak ďalej a tak ďalej. Odfotia sa s nejakým filtrom, aby samozrejme mali krásnu vyretušovanú pleť. No a tak toto je. Takže mne tam chýba také zušľachťovanie ducha. To tam postrádam. A niekedy, aj keď mladým ľuďom spomeniem slovo meditácia, tak oni povedia, to by ma nebavilo, ale chodím teraz do fitness centra a chodím behať. Čiže zase len pozlátko a zase len výkon. Čiže je to tak, ako to je a potom vlastne sa stretávame s tým, že je to prevážené, pretože vlastne tie deti nevedia s tým pracovať a nevedia s tým pracovať ani vlastne dospelí. Častokrát dospelí ich to nevedia naučiť, pretože ich to nikto nenaučil. Takže deti nevedia, ako zvládať hnev, ako zvládať stres, ako sa pripraviť na písomku. Niekedy, keď sa spýtam detí, že a naraňajkovala si sa ráno? No nie, lebo ja ráno nikdy neraňajkujem. Tak som veľmi prekvapená, ako vôbec dieťa môže odísť ráno do školy, nič si nedá do seba, ani teplý čaj, nič. Minerály nula. Takže len výkon, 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 výkon. A to potom vidíte na tej pleti. To je samé pečivo, to je samý lepok, samozrejme.
Veľa ľudí nevie, že lepok sa nevstrebáva dobre, že to je ako taká reťazka, to vyzerá a vlastne sa to nerozkladá tak, ako by sa to malo rozkladať. Navyše máme genetickú modifikovanú pšenicu, rôzne kríženú. Už som to spomínala v mojich videách. Takže väčšinou treba to riešiť zvnútra. Keď sú akékoľvek problémy s pleťou, tak nepomôžu vám žiadne séra. Samozrejme, niekedy pomôže nejaký olejček, alebo soľ, alebo tak. A samozrejme, ono to nejak to zmierni, buď to vysuší, alebo to zvlhčí, alebo nejak to tam začne pracovať, samozrejme. Ale nezapríčiní to to, že to zmizne úplne. Čiže toto všetko tu je, toto všetko vlastne kričí na poplach a máme tu ešte nedoriešenú tému. Sú to tie oné zázračné tekutiny, ktoré majú ľudia v sebe a neviem, či práve tie oné zázračné tekutiny nespôsobujú nejakú sieť a či to nie je to, čo tie deti niektoré cítia, na čo sa vedia nejako nacítiť tie deti a potom veľa vlastne z nich je takých, že počuje hlasy alebo niekto povie, ja vidím démonov, ja vidím zlé veci. Takže toto všetko je tu teraz hodené do hmoty, len my sme zabudli. A všimnite si v médiách ani jedna zmienka. Také strašne dôležité to bolo. Už to by nás mohlo upozorniť na to, že všetko to bol fake a všetko to bolo len také skreslené a len také, áno, niečo tu bolo, čo sa takto prejavovalo. Bolo tu niečo hodené do hmoty. Ale ľudí by mohlo napadnúť, že keď dávali za to peniaze a bola vyhlásená lotéria, tak tu niečo nesedelo, veď ako by mohol štát toľko peňazí platiť len preto, aby si to niekto dal do seba. Keby to bolo tak strašne dobré a priaznivé, tak nemusel by štát dávať za to peniaze. Čiže už túto ľudí mohlo napadnúť. No a bohužiaľ hypnoza pokračuje ďalej. Čo dnes vidíme? Vidíme dnes aj deti, ktoré majú tie hodinky zázračné a vidíme aj dospelých, ktorí majú tie zázračné hodinky. Raz, keď som tak hovorila s jednou mojou známou, tak ona sa tak čudne začala hýbať. A ja som sa tak pozrela na ňu a hovorím, že to, počkaj, to čo teraz robíš? Ona, že no musím sa hýbať, už mi hodinky ukazujú, že sa musím hýbať. Už dneska mám 600 krokov, ale hodinky mi ukazujú, že dlho sedím. No takže tam to máte, že vlastne hodinky určujú to, čo majú robiť ľudia a niektorí ľudia to berú ako wow, že to je pokrokové, skrátka to musí mať, tento výdobytok. Tento výdobytok ja musím mať. Ja proste chcem, aby mi to meralo čas, ako spím, koľko mám tlak, všetko. Takže znie to také, že wow, wow, wow. Ale vidím to na ľuďoch, že úplne strácajú nejakú takú slobodnú voľbu, alebo jak by som to nazvala, slobodu celkovo, že niekto sa uprostred rozhovoru začne hýbať podozrivo. Takže tuto niečo nesedí, no. Tuto niečo nesedí. Takže toto všetko tu je vlastne. Umelá inteligencia, to som už spomínala, no a veľmi taká niečo démonické sa začína prejavovať u generácie 15 až 18 rokov. A otázka je vlastne, čo tie deti cítia, pretože je to veľká téma teraz.
Veľká, veľká téma, otázka je, čo je tu v hmote, čo oni cítia. Ale, alebo je to generácia detí, ktorá má určité aspekty planét a s tým Saturnom v rybách to tvorí nejaký magnetizmus a keď tie deti s tým nevedia pracovať, tak to vytvára určité psychózy. Dajme tomu, keď nemajú dobrý rodinný základ doma alebo majú pocit, že sú nepochopení, že sú nemilovaní a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto všetko tu je. Ideál krásy, dievčatá chcú byť pekné bábiky, chcú mať veľké mihalnice, krásne, všetko si dajú filtre na tú fotku, aby to mali. Tá fotka na Instagrame už potom vlastne v závere nie je ani pravdivá, ale takáto je doba, je to doba fejková, doba fejkových fotografií, doba fejkových filtrov a vlastne už aj tá omietka a ten make-up, aj to, že vlastne keď, ja si myslím, že keď ženy nevedia výjsť bez make-upu vonku, tak to je signál toho, že sa nevedia prijať. Takže ja napríklad tiež občas sa veľmi jemne namalujem, primalujem, dám si proste tú riasenku, dám si trošku tieň a dám si nejaký lesk na pery, tuto si trošku obočie prifarbím a to je asi tak celé. A keď som bola mladšia, tak som vlastne to veľmi vnímala tak, že vlastne pôsobilo na mňa to prostredie tiež, že tie moje spolužiačky sa maľovali už oveľa skôr, ešte ako ja. A ja som bola jedna z posledných, ktorá ešte nepoužívala tie linky a neviem čo všetko. A ja som mala taký pocit v tom prostredí, v ktorom som bola, že keď sa nenamaľujem, tak proste nie som pekná. Čiže v tom čase vlastne samozrejme tiež som tým prešla. Dnes sa primaľujem veľmi málo, málo, málo. Musím mať aj na to náladu a nejako proste už to nevnímam ako dôležité, pretože si myslím, že som to stále ja a či mám tie oči väčšie alebo o trošku menšie a o trošku tmavšie obočie, tak už mi na tom až tak nezáleží, pretože mi záleží na iných veciach. Záleží mi na tom, aby som v tom videu niečo vedela ľuďom odovzdať, aby som to hlavne bola ja, aby som sa na nič nehrala. Takže vlastne to sú tiež témy. Seba prijatie, seba deštrukcia, seba láska, všetko seba, seba, seba. A vedieť vykročiť aj vlastne na tú svoju cestu a trošku tak ísť niekedy aj proti tomu prúdu. Lebo dnes je to tak, že je to dosť asi sťahujúce pre tú mladšiu generáciu, ktorá vlastne všetko chce mať nové, chcú sa tie deti vlastne ako keby naladiť na ten svet, na ten západný svet, áno. Čiže tak. Ďalšia vec, ktorú som si ešte všimla, ktorú ešte by som povedala a potom skončíme, je to v osobnom rozvoji sa často hovorí o tých komunitách. Mne to tiež celkom, nie celkom rezonuje, lebo mi to trošku nadväzuje na tú novú agendu, kedy sa tam hovorí, že v roku 2030 nebudeš nič vlastniť a budeš šťastný. Ja som si všimla takú zvláštnosť na novej generácii. Možno mi dáte za pravdu a možno nie. Ale poviem to v tomto videu. Všimla som si, že niektoré mladé baby alebo celkovo mladí ľudia, mladší ľudia, mladšia generácia majú takú teóriu, že skrátka, kúpia si vec nejakú, dajme tomu, kúpia si kabát, nosia ho mesiac,
Potom ho predajú, alebo ten kabát poputuje na burzu a o mesiac si kúpia ďalší kabát. A toto sa, prosím vás, dnes volá recyklácia. Ľudia hovoria, musíš si obmieňať šatník, to sa volá recyklácia. To musíš predať, to musíš ísť na trh, to musíš robiť takto. Ja si recyklujem šatník, občas naozaj si niečo pekné objednám, vytriedím si veci a tak ďalej. Ale priznám sa, aby som si kúpila nejaký kabát a za mesiac ho vymenila a pritom je ten kabát dobrý. S cieľom samozrejme, že by som zarobila, ono sa to tak šľachetne povie, áno, že to ide o planétu, to vôbec nejde o vaše osobné blaho. Čiže všetko sa to tak zaobaľuje do takého krásneho balíka ružového. Ale priznám sa, že by som si kúpila takto kabát a za mesiac ho hneď vymenila s cieľom, že ja recyklujem a ja nechcem hromadiť, áno. Aké je to šľachetné odo mňa, ja to vlastne ešte posuniem ďalej. Už sa nikde nehovorí o tom, že ten človek ešte na tom zarobí a predá to. Osobne si niečo také neviem ani predstaviť, pretože ja som na veci veľmi citlivá. Ja ako hypersenzitívny človek veľmi naňuchávam energie a ja aj keď si kúpim niečo nové, tak väčšinou sa to hneď perie, pretože jednoducho aj v tom oblečení, možno to ľudia nevedia, ale aj v tom oblečení zostáva určitá energetická stopa. Takže samozrejme nekritizujem nikoho, kto to tak robí a kto vlastne nakupuje aj v tých second handoch, keď sa to niekomu ako pozdáva, nech to tak robí. Ale hovorím tu o tej recyklácii, o tom, aké je to vlastne šľachetné a ako to trošku aj nadväzuje na tú agendu vlastne toho nového svetového poriadku. Takže to som si tiež všimla ako nejaký trend. Ďalší trend, ktorý tu je, sú tie také obdĺžníkové, akože kontajnerové domy alebo domčeky, ktoré sa dajú vraj premiestniť. A tiež mi to nadväzuje vlastne na ako keby na tú novú agendu, že nebudeš nič vlastniť a budeš šťastný. Potom sú tu tie kolobežky samozrejme, tiež to je veľmi šľachetné. Áno, zdieľajme všetko, nekupujme, ani náhodou si nekupujme vlastnú kolobežku. Všetko zdieľajme, tam je to pekne všetko spracované, lebo musíte tam dať kód, alebo neviem, ako to funguje SMS-kou. Čiže ten systém presne vie, kade vy chodíte, akými trasami vy chodíte. Je to krása a ľudia na to veľmi rýchlo nabehli, hlavne mladí ľudia na to veľmi rýchlo nabehli. Niektoré tie krajiny už sťahujú tie kolobežky, pretože tie kolobežky vraj sa začali horieť. Niektoré vraj majú slabšiu litiovú batériu. A keď to dostane skrát, tak skrátka to zhorí celé. Takže o tom sa tiež nič nehovorí. Elektromobily, ďalšia kuleha. To nás ešte čaká samozrejme. Áno, zase ide iba o planétu. Iba a iba o planétu. Zachraňujeme planétu, počúvajte. Zachraňujeme to. Ako v koronavírusovej tiež len všetko bolo pre naše dobro. Ale koľko tu bolo samovrážd, ľudia, koľko sa natrápili, niektorým skrachovali tie prevádzky, tak to už vlastne nikoho nezaujímalo. Všetko bolo áno pre naše dobro. Takže toto všetko vlastne pokračuje ďalej. Nebojte sa, prídu po hodinkách, prídu čipy. Už vo Švédsku sa čipy implantujú pod kožu, aby si ľudia krásne vedeli zaplatiť vlastne, tak toto priložia na pokladňu ruku. Takže my sa veľmi približujeme k tým sci-fi filmom. Keď sa Urán priblíži do blížencov, tak podľa mňa sa to ešte nejak zvýrazní. Všetky tieto umelé inteligencie dostanú nový update, si myslím.
Samozrejme, niečo bude aj pozitívne, ako to vždycky býva, nie je všetko len negatívne. Ale takto vlastne je to všetko krásne zaobalené, ako my tu sa staráme o našu planétu. A vlastne je tu aj tie elektromobily. Všetky tie elektromobily majú aplikáciu a presne vedia vlastne, kade chodíte. Bez tej elektriny sa samozrejme nepohnú. A minule sa mi stala taká čudná vec v električke, kedy vlastne mala električka odísť a električka neodišla, pretože električka mala ako keby niečo sa tam stalo s tým systémom. Na obrazovke nastal error a vlastne ten šofér to nevedel ani vypnúť, ani zapnúť a vlastne ani otvoriť dvere. Takže trošku som chytala paniku, ale potom vlastne sa to opravilo, sa to nabehlo, sa to spustilo a išli sme. A ja som si hovorila, áno, to je tá elektrika. Takže môže to byť tak, že niekto ťuk, stlačí len gombík a celý svet sa vypne. A vlastne budú také pokusy, aby sa to všetko toto vlastne, čo hovorím, zrealizovalo. Takže mali by sme poznať tieto pásce a mali by sme to tak brať s rezervou. Všetko tak nejako tak vykľučkovať z toho, aby sme vlastne to vedeli sa v tom hýbať. Ďalšia vec, aj tie videá osobného rozvoja ma niekedy prekvapujú, že tam niekto rozpráva pol hodiny o tom, ako by sa ľudia mali stravovať a jesť živú stravu. Tak to ma tiež prekvapuje, že aj takíto ľudia z osobného rozvoja ešte stále nepochopili, že niekto je typ, ktorý potrebuje varené, niekto je typ, ktorý potrebuje viac studené jedlá. A každý máme nejaké iné súradnice, takže to ma ešte stále prekvapuje. Potom tie komunity, to tiež ľudia vlastne trošku mylne chápu, pretože to sa približuje vlastne tej už novej agende. Nebudeš nič vlastniť, budeš áno, v tom kolektíve a budeš šťastný. Takže to je tiež taká vec, ktorá môže sa pretočiť do niečoho takého. A vlastne aj ten osobný rozvoj je program, keď sa to tak vezme. Pretože keď niektoré tie videá počúvate, tak tí ľudia stále niečo spracúvajú. A ja mám taký pocit, že ako keby nám unikal ten život samotný. Keď som bola na Brandon Base, tak prvý workshop bol fajn. A na druhom workshope sme stále niečo spracúvali. A čo som vám už asi hovorila, čo už asi viete, je vlastne to, že tam bol niekto, kto ako keby odmietal tancovať ráno. Boli také tance, taká úvodná, áno, také tie americké spievania a neviem čo všetko, že oslavujme, tu sme sa ráno stretli, podajme si ruky a oslavujme život. Nie každý mal na to náladu a ten, kto na to náladu nemal, tak hneď ho začali tí asistenti spracovávať, že čo je a čo sa stalo a poď a urobíš si proces. No a potom tá dotyčná povedala, že nie, ja nemám náladu ani si urobiť proces. A čo bolo krásne pre mňa a také veľmi úsmevné, tak tá asistentka povedala, ale veď si urobíš proces na to, že nemáš náladu urobiť si proces. Čiže to bolo veľmi výstižné a vtedy vlastne na tom druhom workshope už som odišla, pretože už to bolo také, že bol to workshop paradoxne o komunikácii, ale ten dotyčný nejak tak nebol dostatočne napojený na tých ľudí a tie úlohy, ktoré tam zadával, tak strašne rýchlo robil. A potom stačilo, že sme sa začali smiať a úplne ho to vyviedlo z rovnováhy, proste aj nás na to upozornil a bolo to dosť také nepríjemné. Tak vtedy som si povedala, že odchádzam, že ja chcem to používať aj v živote a nechcem tu byť len zavretá v zasadačke a stále niečo riešiť a stále mať nejaké procesy. Čiže aktuálne sa zaujímam o to, ako vlastne tie veci využiť v živote. Pretože keď to nevieme, ako to využiť v živote, tak je to nám to úplne na prd.
Je nám to na prd, pretože to bude stále len nejaká teória, ktorá bude len teóriou. Takže trošku som odišla a vypadla z tohto celého cyklu a začínam si teraz sama trénovať zmysly. Začínam vlastne si trošku dávať do poriadku aj oči. Takže zisťujem vlastne, že sa mi začal zlepšovať zrak, že tými cvičeniami, ktoré robím, to sú také konkrétne obrázky, ktoré vlastne, na ktoré sa pozerám a fakt tam cítim nejaký progres. Samozrejme, nie vždy na to mám čas, ale snažím sa niektoré tie cvičenia aspoň dvakrát denne dať. Ráno, keď vstávam a večer, keď zaspávam. Takže trénujem si zmysly, takže oči si trénujem. Niekedy si večer dávam aj takto si dám pred seba ruku a vlastne snažím sa naladiť na svoju auru. Snažím sa do toho dostať, pretože aj to sa vieme naučiť, aj to vieme natrénovať. Niekto to má prirodzenejšie, má to ako keby taký dar, že to má, ale vieme si to natrénovať. Takže keď si dáme sviečku pred seba a pozeráme ako keby za ten plameň, tak vidíme také rôzne spektrum farieb. A to isté vieme urobiť aj s telom. S telom je to trošku ťažšie, lebo telo nesvieti ako sviečka, ako plameň. Ale keď sa sústredíme, tak to budeme vidieť. Takže som sa takto nejak sama začala trénovať, takže trénujem si mozog, trénujem si zručnosti a samozrejme nemyslíte si, aj ja mám svoje nejaké dni, kedy sa mi nič nechce, vtedy spím, pretože spánok je veľký dar a vtedy vlastne všetko sa vypne. No a ďalšia vec, ktorú mám novú, začala som študovať trochu lucidné snenie. Začínam lepšie spať a je to proces a je to veľmi zaujímavé. Kedysi dávno som vlastne bola na workshope Charlieho Morleyho ešte v mojich workshopových časoch, kedy som to všetko nasávala. A to bolo veľmi zaujímavé, akú on mal realitu, že čo všetko on rozprával, ako on v snoch lieta, ako sa on v snoch lieči. Môžete si naprogramovať v snoch, naprogramovať si nejaké veci do podvedomia. Môžete si naprogramovať, že potrebujete nejakú radu. Môžete na to myslieť. Môžete si možno napísať nejakú otázku pod vankúš a zaspať. Čiže pre mňa osobne, keď to tak zhrniem, odkedy sa prekliklo Pluto do Vodnára a Saturn do Rýb, je to pre mňa obdobie objavovania nových vecí a taký skúmam vlastne, ako čo použiť v reálnom živote a ako sa napojiť na ten zdroj vlastne v tých situáciách kľúčových. A samozrejme je to aj čas, kedy sa niektoré veci brutálne prevážili do nejakých psychotických stavov. Spomínala som vám tu seba deštrukciu, u detí to vnímam najviac. Niektorí ľudia sa úplne prepadli ako keby do tej role obete a je veľmi ťažko z toho vyliezajú. Niektorí ľudia naopak robia tie zmeny a už idú podľa tých svojich kontroliek. Takže je to veľmi rôzne. U mňa je to objavovanie nových vecí a vyslovene nejaká zmena. Občas mávam také stavy, kedy sa s niekým rozprávam a zrazu tam vidím auru a dosť ma to prekvapí. A potom, keď sa snažím tú auru nejako načítať, tak to ide ťažko. Čiže nejaká transformácia vedomia je tu. Niečo je odkryté v tomto čase, príde veľa odhalení. Pre každého je to iné, čo ja vnímam sama na sebe. Otvárajú sa veľmi hĺbkové témy, jazvy, hlboké porivy duše, ktoré už nenechajú nás spať.
ani náhodou nepočkajú, už kričia o pozornosť. Takže je to čas odhalení aj nás samých. Všetci skladáme nejakým spôsobom masku dole a hovoríme, áno, toto som ja. Takto ja vyzerám, takto vyzerám, toto som ja, toto je moja pravdivá podoba. A vlastne je to transformácia vedomia. Takže budúci týždeň idem na pobyt v pyramíde a čakajú nás veľmi zaujímavé dni. Určite to prinesie veľa aj vám, pretože ja vám to potom sprostredkujem. A strašne veľa vecí mám nových, takže strašne už dávno som neurobila také videjko. Takže umelá inteligencia, zvažujte, kedy ten mobil vypínate, kedy ho zapínate. Je veľa ľudí, ktorí si na noc aj nechávajú zapnutý mobil. Ja si myslím, že ten mobil je ako taká sieť, ktorý nás tiež pri niečom drží. Treba ho vypnúť a treba ho dať možno aj do inej izby alebo zavrieť ho do šuflíka. Ráno, keď sa zobudíme, tak by sme mali venovať čas ešte, by sme mali si oživovať tie sny, ktoré sa nám snívajú, áno. My to hneď prehlučíme, hneď zapneme mobil a je to v prdeli všetko. Takže úplne inak sa mi stáva ráno, keď takto vstanem bez telefónu, zacvičím si a je to úplne iné. Samozrejme, že aj ja som určitá závislačka a hneď vlastne hneď ma to tak núti, že áno, áno, telefón, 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 čo je nové, či niekto nepísal a tak, ale odpájajme sa od tejto siete, pretože naozaj táto doba je veľmi náročná. Treba chodiť viac do prírody, viac chodiť von, viac tie skutočné zážitky zažívať. Niekedy príliš sedíme doma v nore. Niekedy treba výjsť von a len tak si sadnúť k jazeru a vycapiť sa na slnko, keď je slnečný deň a len tam tak byť. Proste tie telefóny nás strašne zmenili. Zmenili nám strašne vedomie a takto sa to potom prejavuje rôznymi psychózami, rôznymi frustráciami a tak ďalej a tak ďalej. Takže všetko, čo som vyprodukovala, máte na mojich webových stránkach. Našu žabiu tvorbu, kto ešte nepočul, tiež to tam všetko je www.žabiepierko.com. Tam máme CDčka, trička a tak ďalej. Sú tam ešte nejaké maľované trička na mojej stránke, ktoré vlastne som ja robila farbami, no a tak, čiže strašne je tam toho veľa. Je tam hypersenzitivita a tak ďalej a tak ďalej. Takže to už nebudem opakovať. Zjavne nie som dobrá propagátorka, ale myslím si, že kto si to nájde, tak ten si to nájsť má. Je tam vlastne gordický úzol, ešte posledná meditácia pridaná. A časom vám tam pridám aj moje fyzické cvičenia, ktoré robím vlastne každé ráno a každý večer sa to snažím robiť. Teraz som trošku sa sprísnila, lebo v momente, keď to nerobím, tak hneď to cítim na tele. Takže musíme natrénovať fyzické telo aj psychické telo. Ak to nerobíme dlhodobo, tak sa to určite nejako prejaví na tom tele. Nejaký krátky pohyb, cvičenie s vlastnou váhou. Nezabudnite, menej je viac, to je ako pri tých jazykoch. Musíte sa s tým hrať, nesmie to byť náročné, nesmie to byť ťažké. Je to vždy lepšie, keď aspoň niečo urobíme, keď aspoň niečo urobíme, ako keď nič neurobíme. Áno, tak som to chcela povedať. Ráno by sme si každý mali nájsť čas na to, aby sme naozaj sa dobre zobudili bez telefónu, trošku nechali doznieť ten sen,
Možno si ho aj zapísali. To nás tiež nikto nenaučil. Samozrejme, knihy o snívaní, tie určite sa nenajdú na tých prvých priečkach, pretože systém chce z nás mať debilných ľudí, ktorí budú otroci a ktorí budú do konca života len robiť a proste budú takto chytení v tejto sieti. Takže nie, to sa ani náhodou nebude prezentovať. No a tak, čiže dobre sa zobudiť a pripraviť sa aj na spánok, zase trošku nejaké dýchacie cvičenie, trošku sa aspoň ponaťahovať na tej podložke a urobiť aspoň plank, aspoň jeden cvik taký, kde s vlastnou váhou pracujeme. A ísť spať, poďakovať vesmíru za to, čo sme sa naučili, a ísť spať ráno, zase som otvorená novým príležitostiam. A tak. Takže učte sa nové veci. Nezabudnite, že keď sa učíte nové veci, menej je viac. Hrajte sa s tým, nebuďte na seba prísni, nedodrbávajte sa, nebuďte nároční. A takto vlastne čokoľvek sa dokážeme nové naučiť. Niekedy si to prifarbíme tak, že si povieme, že ja na to nie som, ja nikdy som na jazyky nebola. A urobíme si také presvedčenie, ktoré vôbec nie je pravdivé. Je to len o tom, že sme nenašli ten správny spôsob učenia. Takže porozmýšľajte, čo by ste chceli robiť a choďte do toho. Končím a idem spať. Lúčim sa s vami a posielam vám srdiečka. Majte sa krásne.